Chcela by som rozbiť mýtus o tom, že existuje pre vás 1, 2, 3 ideálne farby. Alebo že by ste sa mali sústrediť na hľadanie nejakej svojej ideálnej farby, ale hlavne, že by ste mali riešiť to, či vám nejaká konkrétna farba pristane. Jasné, je to užitočné vedieť, či mi nejaká farba pristane. Ale vlastne nejde len o tú samotnú farbu. Vždy to, ako vyzeráte, o tom rozhoduje to, ako tú farbu, s čím ju doplníte, s čím ju skombinujete, ako vyzeráte ako celý. Dám vám príklad. Je to ako keď robíte šalát. Môžete mať, neviem ako dobre paradajky do toho šalátu. Úplne úžasné talianské, na slnku dozreté, krásne, zdravé biokvalita. Ale pokiaľ tie paradajky v tom šaláte nezmiešate so surovinami, ktoré s nimi budú hrať, ktoré vytvoria dobrú chuť, ktoré vytvoria pekný vzhľad strebážnej, ktoré budú spolu ladiť, ktoré vytvoria takúto chuťavú harmóniu, tak tie najlepšie paradajky vám budú vlastne na figu. A úplne rovnako je to aj s farbami v outfite. Pokiaľ napríklad, teraz vezmem tú magentu, ktorú spomínala Jozefinka, pokiaľ napríklad máte obľúbenú magentu, a viete dokonca, že vám pristane, ale kombinujete ju s farbami, ktoré buď neladia s tou magentou, alebo tá kombinácia neladí s vami, alebo tú farbu umiestnite na postave nie úplne ideálne. Ten výsledok vôbec nemusí byť taký dobrý, ako keď napríklad možno použijete práve farbu, ktorú nemáte až takú obľúbenú, ale lepšie ju skombinujete, lepšie tú kombináciu rozmiestnite na postave, lepšie zameriate pozornosť na tie miesta, na ktoré chcete alebo potrebujete. Čiže ten výsledok vždy závisí nielen od tých farieb, ktoré používate, ale aj od ich kombinácie, od toho, ako ich dávate dokopy, ako ich rozmiestňujete na tej postave.